podľa nejakých prieskumov ste tu mali v Žarnovici a Žarnovickom okrese okolo 23-24% nezamestnanosť. Viem, že tu máte vybudovaný priemyselný park, kde nie sú určité veci dotiahnuté, inžinierské siete, podobné veci. Nedarí sa tu dostať nejakého investora. Mali ste tu vlastne podnik Preglejkáren, ktorý je na tom tak, ako je. A vlastne na základe nejakého občianskej iniciatívy tu nás sme sa podujali, že pomôžeme tým ľuďom tu a chceme vlastne vyzbierať čo najviac podpisov, predložiť to na mestské zastupiteľstvo. V podstate aby mestské zastupiteľstvo tu na Žarnovici konalo. Otázka zamestnanosti, nezamestnanosti, to je veľmi vážna téma a som veľmi prekvapený, že človek z inakadiaľ veľmi dobre pozná situáciu v Žarnovici, pretože keby ju poznal, tak minimálne vie, že tá miera nezamestnanosti je 18,4%, takže tesne vedľa o 5%, čo si myslím, že to je asi 500 ľudí, no ale v prípade Žarnovici, takže tesne vedľa. Takže ten pán až niekedy chce niečo riešiť, tak nech sa zastaví, mňa to nájde kedykoľvek. Ale je to vážna téma, je to skutočne nie na také, rozprávanie sa niekde po parkoviskách, pretože otázka zamestnanosti a respektíve nezamestnanosti, myslím si, že nie je na tak krátky priestor, aký my tu budeme mať, ale ja len kľudne ako odkážem tomu pánovi, nech si klikne na stránku, mestskú stránku, nech si zistí cez úrad práce, že skutočne miera nezamestnanosti je 18,4 v meste Žarnovica, to je posledný údaj, ktorý mám. Takže to je jedna vec. Druhá vec, čo týka samotnej zamestnanosti, viete, to je skutočne, alebo respektíve nezamestnanosti, veľmi závažná otázka na širšiu debatu. Treba tam hľadať, prečo to percento je také hrozivé, pretože ten pán keby vedel, že my máme len so základným vzdelaním v našom meste zhruba okolo 700 obyvateľov, keby si pozrel na naše dokumenty, ktoré sú program hospodárskeho a sociálneho rozvoja, ktorý nedávno prijatý týmto zastupiteľstvom, ktorému chce on dávať nejaké návody, že čo má robiť, tak v tom zastupiteľstve bol prijatý takýto dokument a tam sa jasne hovorí aj o štruktúre tej nezamestnanosti a jasne sa hovorí o tom, že tie firmy, ktoré tu sú etablované, že expandujú. Takže tomu pánovi by som odporučil možno skôr, ako bude takéto veci rozprávať do mikrofónu, nech skutočne si zistí, ako to tu v tej Žarnovici vyzerá. Pretože len v prípade tých firiem, o ktorých sme sa rozprávali, ktoré expandujú, tak oni dnes už, keď hovorí o tej bývalej Preglejke, ktorá tu už nie je a dopadla ako dopadla. Preglejka, keď končila, tak na úrad práce bol prihlásený pri hlavnom prepúšťaní cez 400 ľudí. Ten pán keby vedel, tak tie firmy v tej dobe mali 200, dneska majú 900 ľudí. Takže kdeže sú už časy, počet pracovných miest tu stál a padal na bývalej Preglejke. Takže to je na margo toho, že počet pracovných miest o tom, čo hovorí ten pán, je už úplne niekde inde. Takže slušne rozpráva, keď to poviem slušne, od veci. Ale nech sa páči, ja sa nebránim týmto debatám, pretože tá bývalá Preglejka, o ktorej tak ako ide iniciovať, aby sme budovali nejaký priemyselný park, tá bývalá Preglejka je skutočne už, tie nehnuteľnosti sú kúpené firmami, ktoré majú tam jasné zámery, konajú v stavebnom správnom konaní, pripravujú tam etablovanie ďalších firiem, kde by v priebehu tohto roka je avizovaných minimálne ďalších 300 pracovných miest, takže... Je to o tom, čo ste minulý mesiac rokovali s nejakou firmou, ktorá sa tu má etablovať v roku 2016? Nie, tá firma, ktorá sa má etablovať tu v roku 2016, s tými som rokoval, to je vlastne firma, ktorá má pripravené stavebné konanie, takže neviem, pre koho budeme robiť tam priemyselný park a z akých peniazí, pretože ten pán, ja neviem, či vie, kde je možné dneska získať peniaze na budovanie priemyselných parkov, takže dnes už nie je možné ani zo štrukturálnych fondov, pretože keď niekto robí nejaké aktivity a nejaké petície, tak nech si zistí, že aké zdroje je na to možné získať. Z rozpočtu tohto mesta, ktorého celý rozpočet je niekde 3 milióny eur, tak ako je len výkup tých pozemkov v priemyselnom parku pod rovom 3 milióny, takže asi by to nešlo z vlastných peniazí. Zo štrukturálnych fondov
Nové priemyselné parky zelené už nie je možné budovať druhé plánovacie obdobie. To znamená, v prvom plánovacom bolo schválené Európskou komisiou, že mohli sme revitalizáciu hnedých priemyselných ploch, nakoľko mesto nie je vlastník tých hnedých priemyselných ploch. To sú tie bývalé priemyselné parky, ktoré neboli využité. Alebo teda priemyselné zóny, aby som bol presný, pretože ten priemyselný park, o ktorom tu hovoril ten pán, žiaden tu nie je v Žarnovici. Tu sú priemyselné zóny. Keby si pozrel aj územný plán, tiež minimálne na internete, tak by na to prišiel. No ale tak ako, to je jeho problém. Ale za ďalšie chcem povedať, že čo sa týka tej firmy, ktorá tam má pripravené to stavebné konanie. Kde? Pod Hrbom. Tak ako ste sa pýtal, tak tá firma vlastne ide realizovať tú výstavbu, ale v roku 2016, pretože v roku 2015 si musí splniť všetky záväzky, ktoré jej vyplynuli z rozširovania výroby v Poľsku, pretože ten holding má firmu aj v Poľsku, v Poľskej republike. Takže tak sa rozhodli, že tento rok všetky tie záväzky tam vysporiadajú, ktoré mali teda toho investičného charakteru aj voči dodávateľom a na budúci rok v stavebnom konaní, pretože majú už uhradené všetky poplatky, ktoré sú spojené s tou výstavou, pretože... Čiže je to isté, hej, že sa rovne idú. A o čom je tá firma? Čím sa zaoberá? Tá firma sa zaoberá vlastne revíznymi otvormi a s rôznymi riešeniami pre stavebníctvo, ale treba aj pre rôzne rekonštrukcie, zariadení, rôznych inštalácií, rôznych typov sietí. Takže... A viete, koľko by mohla zamestnať? Tam predpokladajú, že pri výstavbe tohto nového objektu by tam malo byť niekde do 80 ľudí. Ale znovu, keď sa vrátime, tak aj to je ďalší zamestnávateľ, pretože medzi tým CMK zvýšil počet zamestnancov. Príde táto firma s takýmto počtom pracovných miest. To znamená, že firmy z holdingu Doktora Grupa skutočne veľmi výrazne expandujú, pretože tak ako som spomínal, už ten priestor v tom bývalom areáli je rozpredaný mimo tej sanovanej plochy. A v tomto priestore sa pripravujú ďalšie technológie, aby sa tam mohli etablovať ďalšie firmy, napríklad aj drevospracujúca firma. Takže možno po dlhých rokoch znovu sa navráti ten drevársky duch, ale aspoň v takom rozsahu, ako sa tam plánuje. Je to teda zámer. Viem, že už majú podpísané aj dodavateľské zmluvy na technológie. Nehnuteľnosti majú odkúpené, kde robia nejaké rekonštrukcie, úpravy a opravy tých nehnuteľností, tak aby taká výroba tam mohla byť nainštalovaná, respektíve tie technológie. Takže tiež je tam predstava, že by ich chceli v priebehu tohto roka. Takže ja mnoho tých vyhlásení tých investorov z minulosti bolo podobného charakteru a potom z toho roka bol rok a pol a z roka a pol bol 2 roky. Ale podstatné je, že tie zlé časy, ktoré jednoducho Žarnovica zažívala, keď skutočne Preglejka ohlásila hromadné prepúšťanie, alebo respektíve AMB, tá posledná firma, ktorá sa zaoberala tou drevárskou výrobou v tom areáli. A keď tieto firmičky, ktoré tu boli etablované, tak mali dosť 100 zamestnancov, tak tie sú už dávno za nami. Dávno za nami, takže... Čo sa týka tej zamestnanosti, myslím si, že tam sa veľmi výrazne posunuli tie možnosti v Žarnovici. Druhá vec je, že preto v súvislosti aj s tou nezamestnanosťou rozdielov. Treba sa možno zamyslieť, že prečo je tam 50% cezpoľných zamestnaných neobyvateľov Žarnovice. Prečo, aká je štruktúra a skladba tých nezamestnaných so základným vzdelaním? No veľmi ťažko, a tak ako som spomínal tie percentá. Lebo napríklad, keby možno aj ten pán sa pozrel na ten program hospodárskeho sociálneho rozvoja, tak tam aj tam by sa dočítal,
že možno prečo je tá nezamestnanosť taká, pretože napríklad v kapitole 3, pokiaľ sa nemýlim, tohto programu hospodárskeho sociálneho rozvoja, kde sa hovorí o ľudských zdrojach a o tom sociálnom potenciále, tak sa hovorí, že tá štruktúra ekonomicky aktívneho obyvateľstva a kde sa hovorí aj o tých marginalizovaných skupinách, tam dosahuje výšky zhruba 7,5% so základným vzdelaním. To znamená, že veľmi ťažko sa ľudí, veľmi ťažko sa, ktorí majú obrovský problém sa uplatniť na trhu práce. Dokonca si myslím, že tie šance alebo možnosti sú nulové. Až tento pán je taký génius, že dokáže zamestnať týchto ľudí, tak je to úplne super. Lebo týchto, keď odrátame s týmto najnižším a základným vzdelaním, tak si zoberte, že z 18,4 Žarnovica má nezamestnanosť 11%. To je jednoduchá matematika. Takže o čom sa veľmi budeme rozprávať? To len tak na parkovisku. Asi len takto v krátkosti, pretože to je veľmi vážna téma, aby sme to riešili len tak za pochodu. Pretože toto je otázka nezamestnanosti na Slovensku je skutočne veľmi úzko spojená aj s nízkym stupňom vzdelania určité kategórie obyvateľstva a aj nevhodným vzdelaním. Hej? A tam sa budeme musieť niekde pozerať. Viete, ako až ten pán nájde projekt, že tá marginalizovaná skupina, ako ich donútiť, aby si robili minimálne stredné školy s maturitami a takého oboru, ktorý tu poskytuje ten priemysel, tie pracovné miesta, no tak to ako si dám pred ním trikrát klobúk dole, pretože toto je osobné rozhodnutie tých ľudí. Ale určite je to výzva pre celú spoločnosť, to nie je len problém Žarnovice. To je výzva pre celú spoločnosť, pretože tie nároky na tých zamestnancov, čím ďalej tí zamestnávateľe budú stupňovať. A samozrejme je to aj otázka vzdelania a aj otázka, či jednoducho sú vôbec schopní, pretože my na Slovensku podľa štruktúry máme dosť veľa vzdelaných ľudí, ale jednoducho Nesprávnym smerom, takže presne tak. Ale to je možno zase ďalšia debata, čo s vzdelávaním. Ako tých s najnižším vzdelaním motivovať, aby si doplňali to svoje vzdelanie, doplňovali minimálne až do úrovne toho stredoškolského vzdelania úplného. Alebo teda aspoň v takej profesii, kde je možné sa uplatniť na trhu. Pretože my už a aj manažmenty škôl v našom regióne sa snažia spolupracovať s týmito zamestnávateľmi, tak aby ten duálny systém vyučovania tu fungoval a aby skutočne pripravovali v určitých oboroch, ktoré tí zamestnávateľe potrebujú, mať takto pripravených zamestnancov, v tých oboroch aj duálne vyučovanie, to znamená, že oni si skutočne už vyučujú počas štúdia na tie svoje potreby alebo tie pomery, ktoré tam v tých firmách sú a aj prípadne ďalší rozvoj tých firiem. Takže tam možno tiež bude do budúcna potrebné sústreďovať pozornosť, akým spôsobom motivovať k tomu vzdelávaniu a k tomu vhodnému typu vzdelávania. Jednoducho, ale to je vždy slobodné rozhodnutie. Tu nikto nemôže niekoho donútiť, že poď len na túto školu, treba na strednú odbornú školu v Žarnovici, kde dnes som mal rozhovor s pánom riaditeľom na túto tému toho duálneho vyučovania, pretože skutočne tie firmy sú ochotné, nie ochotné, oni už dávno hovoria o tom, že je potreba začať veľmi vážne hovoriť o vhodnej pracovnej sile a o vhodnom vzdelaní končiacich absolventov tak, aby mohli byť uplatniteľní. To znamená, že aby tí zamestnávateľa tu nezamestnávali 50% cez spolných, aby zamestnávali domácich. A samozrejme, že aj tie domáce alebo teda regionálne stredné školy, aby pripravovali pre nich ľudí. To znamená, že vtedy bude ten najväčší pridaný efekt
pre použitie tých verejných zdrojov, proste aby absolvent základnej školy, ktorý, čo stojí tiež veľké peniaze z verejných zdrojov, absolvent základnej školy, absolvoval taký stupeň, stredný stupeň vzdelania, tiež čo stojí dosť veľké peniaze, aby neskončil na úrade práce, ale aby bol skutočne uplatniteľný u toho zamestnávateľa. Vtedy tie peniaze skutočne sú použité veľmi, veľmi efektívne, pretože pokiaľ skončí na úrade práce, tak tie peniaze boli vynaložené úplne zbytočne. A nepohneme sa aj s tou otázkou nezamestnanosti, ktorú ten pán by chcel nám tu vyriešiť. Ja sa ešte na chvíľku vrátim. Neviem, či som správne zachytil, že tento bývalý preglekársky pozemok je už rozpredaný, akože áno. Je tu toľko firiem, ktoré sa áno. Sem chcú dostať a etablovať, áno, že už áno. Je komplet, hej? Áno, a potom samozrejme, že je na zváženie, že či tu budovať nejaké ďalšie priemyselné parky, pretože keď už dnes vidíme, že tí zamestnávatelia musia zamestnávať nie Žarnovičanov, ale iných cezpoľných, vzhľadom na tie podmienky, ktoré tam sú a možno, že aj tých, ktorí sú ochotní akceptovať tí zamestnanci. To je tiež možno druhý okruh otázok, prečo tí cezpoľní. Ale jednoducho, že či vôbec ešte toto územie viacej zaťažovať ďalšími firmami, ďalším spriemyslovaním, keď by to zásadne vzhľadom na tú štruktúru tých našich nezamestnaných by v meste Žarnovica ten problém zásadne nechnul. Lebo hovorím, keď si odrátame tých zo základných vzdelaní, tak niekde sme na úrovni skutočne tých 11% a potom naďalej budeme toto územie zaťažovať len priemyselnými parkami, len priemyselnými plochami, pretože ja poviem len príklad, hej? Pretože ten pán asi tiež nevie, ako tu je momentálne platný územný plán. Sú v Žarnovici sú schválené priemyselné zóny v lokalite pod Tehelňou, to je tá lokalita pôvodne pod Lipami, hej? To je dvojaký názov, kde sú firmy ako Garmat, CMK, bývalé TKC, ale tam údajne tiež už sú predané tie objekty. To je tá plocha. Ďalšia je schválená pod Hrbom. To je ďalších 50 hektárov schválených. Takže my na výmeru sme pomaly ako v Detroite. Priemyselná oblasť. To je ďalšia priemyselná zóna, ktorá je schválená. Potom je ďalšia, kde už sú etablované tie firmy. Smerom teda na západ. A potom teda máme bývalý areál Pregléky a ešte aj na druhej strane cesty, to znamená celá tá ľavá strana je na priemyselné využitie, ako je firma Bendorf po tú pumpu, benzín, čerpaciu stanicu. Takže my tu máme toľko priemyselných zón, len skutočne, že ten problém tej nezamestnanosti alebo je skutočne oveľa zložitejší. Takže ja skôr zastávam názor, že každý by sme si robili to, čo máme, pretože ten pán neviem, či vie, čo je v kompetencii miestnej samosprávy, lebo budovanie priemyselných parkov to má na starosti Ministerstvo hospodárstva aj dotácie cez svoju organizáciu MH Invest. Je to tiež na internete. Takže a my by sme mali budovať tú občiansku vybavenosť. To, čo ty podnikatelia, tie subjekty tu potrebujú, aj tí ich zamestnanci, tak to by mala robiť miestna samospráva. A keď sa pozrieme doľava a doprava a dobre sa poobzeráme, tak tie roboty je skutočne ako na kostole, ako sa hovorí. Takže každý si robme to, čo máme a bude to dobre fungovať. Takže my by sme sa mali zase orientovať na to, otvoriť územný plán, skôr sa zaoberať tým, ako ďalej s ďalšou bytovou výstavbou, pretože pri takomto náraste počtu pracovných miest znovu sa začína ukazovať dopyt po bývaní a my by sme mali preto vytvárať podmienky. To znamená stavať, dobudovávať infraštruktúru a podobné veci. Takže
ako netreba byť uletený a možno, že sa treba skôr alebo detailnejšie oboznámiť s tou situáciou, ktorá tu skutočne je a to, čo skutočne tu treba riešiť. Pretože firma FF System bol, no jednoducho oni sa rozhodli a bez toho, či tam je priemyselný park alebo nie, tak jednoducho oni tam sa etablovali, vykúpili si tie pozemky bez verejných zdrojov a sa tam etablovali a nepotrebovali žiaden priemyselný park. Akurát v územnom pláne, že je to priemyselná zóna. Lebo tie priemyselné parky a priemyselné zóny, teda priemyselné parky a nezamestnanosť, sú už tak otrepané výrazy politikmi, že keď to počujem, tak sa mi stavia posledný chlp na mojom tele, pretože skutočne toto sú s prepáčením len dristy politikov pre ich politikárčenie. Ale aby sme sa do hĺbky zaoberali s tým, že prečo máme takéto skupiny neuplatiteľné na trhu, dokedy ten systém ich bude musieť ťahať so sebou, či máme toľko ekonomicky aktívnych ľudí, ktorí dokážu vyprodukovať. Toto sú veľmi vážne témy, že máme neefektívne školstvo, kde idú obrovské peniaze a ľudia nám končia na úradoch práce, že vzdelávame úplne to, čo nepotrebujeme. Toto sú veľmi vážne témy a nie s prepáčením takéto politické balasty. To sú politické balasty. Hovorím, ja keď počujem zamestnanosť, nezamestnanosť a percento hore-dole, dobre, rozmeňme si tie percentá a napríklad už len veľmi rýchle by sme došli k tomu, čo som odkázal aj tomu pánovi. Kapitola 3, nech si pozrie ľudské zdroje a prečo tam hľadať takú mieru nezamestnanosti. Veď ako je možné, že v Žarnovici je momentálne k dispozícii zhruba okolo 1600 pracovných miest, v Horných Hamrách nemáte nič a v Horných Hamrách je nižšia nezamestnanosť o 4%. Tak asi prestaňme sa rozprávať o týchto nezmysloch, o týchto slovíčkach nezamestnanosť a parky, ale skutočne riešme to, čo by bolo treba. A hlavne tí, aby to riešili, ktorí zodpovedajú za vzdelávanie, pretože ja mám pocit, že my tu dole, ktorí detailnejšie poznáme tie podmienky, sme schopnejší aj pri tých pomeroch, ktoré máme, alebo pri tých podmienkach, ktoré máme veľmi obmedzené aj možnostiach, oveľa serióznejšie sa nad týmito problémami zamýšľať, pretože my už dávno, ja už 2 roky som o týchto otázkach hovoril s predstaviteľmi firiem z holdingu, doktora Grupa, s vedením škôl v našom okrese a dúfam, že sa nám podarí nájsť nejaké riešenia, pretože to vzdelávanie niekto riadi v tomto štáte a tam by sa mali jasne stanoviť nejaké priority, akým smerom by to malo ísť. Taktiež tie rôzne projekty pre marginalizované skupiny. No koľko peňazí sa tu už minulo a nepohli sme ani so zamestnanosťou tejto skupiny, ani so vzdelanosťou tejto skupiny. Tak ako asi by sme sa mali trošku nejakým spôsobom nad tým zamýšľať a s touto vážnou problematikou zaoberať. Ale hlavne tí kompetentní, pretože ako som povedal, nech si pozrie zákon o obecnom zriadení ten pán a presne nájde tam, čo je povinná robiť a čo má, aj na čo má kompetencie miestna samospráva. A každý, aby sme si robili len to, čo máme a bude to úplne v poriadku v tejto republike.